Rehabilitačná stanica tu funguje 2 roky. Za ten čas sa tu postarali o 70 jedincov. Ten bol vlastne tak vyhľadovaný, dehydrovaný, ochrnutý až, že vlastne nevedel ani stáť na nohách. Dravce tu po celý čas liečili a krmili iba za vlastné peniaze. Keď požiadali štát aspoň o preplatenie nákladov, pre istotu ich zrušili. Vraj sa pred 2 rokmi pri zriadení tejto rehabilitačnej stanice orgány pomýlili. Krajský úrad životného prostredia skonštatoval, že zariadenie takejto stanice je v rozpore so zákonom. Keď sme požiadali o financie, vlastne hľadali spôsob, ako nás zrušiť, nie ako nám pomôcť, ale ako nás zrušiť. Všetky dlhodobo choré jedince teraz musia po 3 mesiacoch putovať do bojníc. V jedinom stredisku na Slovensku by ich mali zachrániť, no namiesto toho ich môžu z rôznych príčin aj utratiť. Tam povedia, nemáme na neho priestory, trvalý handicap, nám netreba, ho utratia. Takéto množstvo dravcov podľa mňa nie sú schopní v takých podmienkach držať, že by nedošlo k ich zraneniu. Takýto systém vzácnym dravcom boj o prežitie neuľahčuje. Zrejme si to uvedomilo aj ministerstvo a preto sa už čoskoro chystá zmena. Lepší a efektívnejší systém fungovania a zabezpečovania rehabilitačných a chovných staníc sa pripravuje na jeseň tohto roka. Zoobojnice v týchto dňoch navyše pripravuje ďalších 22 záchytných bodov. Z Osečoviec pre televíziu JOJ, Peter Sabo.